Čaute, volám sa Naty Kerny a toto je Donatelka. K Sikovi som sa dostala tak, že som objavila plemeno cez youtuberku Jenu Marbles, kde som chcela vidieť všetko o talianskom chrtíkovi. Našla som chovnú stanicu v Bulharsku a pani chovateľka mi ju doniesla do Bratislavy. Donatelka bolo meno, ktoré dostala od chovateľky a bolo pre mňa také smiešné, že keď som ju zbadala, som si povedala, že sa to k nej úplne hodí a nebudem to meniť. Ach, psi sú veľkými učiteľmi a Donatelka ma naozaj potvrdila v tom, že existuje dobrota, čisté šťastie a bezpodmienečná a nekonečná láska. Toto nie je veľmi obľúbená aktivita. Poď, babetko, postav sa. Jedna lapka. No už sa jej nechce. Poď, poď. Poď sem, piškotku. Poď sem. Tento obojok stal okolo 300 eur. Ale viem, že ceny Louis Vuitton nenarastli asi o 30%, takže neviem, či je vôbec tento model ešte dostupný. Ja myslím si, že už dnes je to drahšie. Donka, ale nevieš, žiadne triky. Ja ju tu budem iba krmiť, to myslím si. Poď sem, poď sem. Sadni pekne. Šikovné. Myslím si, že si o mne myslí, že som najlepšia mama na svete. Možno to bude nudný rozhovor, lebo on je tak poslušný pes, že málo čo vyvedie. Ale sem tam akože nechá nejaký dárček na návšteve. Keď ona žiarli, je to veľmi komické. Vidno, že je urazená a strašne si dožaduje pozornosti, tak to je veľmi rozkošné. No dobrá otázka, ani nie pri osobe, ale pri psoch. Lebo ja keď hladkám iného psa, tak vtedy je úplne, že má husinu a je najžená. Vyčíta, keď cestujem a nevezmem ju so sebou, tak sa vrátim a dosť robí drámu, takže ma nepríde privítať. Alebo sa tvári urazená, musím si ju získať naspäť. Tia má jeden drahší obojok, ale v pomere s cenami veterinára je to stále zanedbateľná čiastka. Myslím si, že veci pre psy a najmä pre chrty, ktoré sú zúžené, sú o mnoho viac ako ľudské, že má drahšie veci ako ja, lebo takýto svetrík môže stať aj 80 eur, takže je to pálka, ale radšej investujem do nej ako do seba. Myslím si, že v poriadku, tak ako aj mužské, tak aj ženské, ona sa teší naozaj každej spoločnosti. Tým pádom, že už má Donka 6 rôčkov, tak zakladala som jej úplne na začiatku, ešte keď bola štenia Instagram. Bol veľmi úspešný. Mala som koncept, že som ju fotila so známymi slovenskými osobnosťami, takže ten profil mal aj dosť hype, mal okolo 10 000 followerov. Ale nemalo to už pre mňa z dlhodobého hľadiska nejaký význam, tie fotky mám archivované a posunula som profil môjmu bratovi na podnikanie. Ak ťa zaujímajú odpovede na ďalšie otázky, celú verziu videa nájdeš zadarmo na našom webe. Link je v popise.